Dobrý deň, ľudia. Vítam vás kúzen u ďalšieho videa z Minecraft Alpha 1.0.11. Toto je už posledné videjko. V minulej časti sme si spravili armor fajnový, čapicu a oné tieto boty, bodky do robotky. Mám starý meč, by the way. A mal by som ho asi discardnúť, ten starý meč. Ako discardnúť, chápeš? Ty chápeš? Dobre, ideme hore. A... Kštárno. A sú také kravičky bez oných, bez ničoho. Bez... uší. Alebo v tejto starej verzii nemá uši, ty... What the fuck? Kámo, to čo robí táto ovca? To čo robí táto ovca? OK, tak trošku kopulovala. So stromom. Stromom. By the way. Rád som sa explorovať, ale bohužiaľ nemám až tak veľa torčiek na to. Ale to nevadí. Ešte musím teraz trošku minovať ešte na konci tejto onej. Tejto série. Tejto série. Sýria. Sýria, Jemen. Dobre, ideme do tejto kejvky. Veľmi pekná kejvka. Je dosť veľká, akože. Uo, zombík. Au. Ty semeno. Nedovolím žiadnym zombíkom žiť. By the way, idem teraz ťažiť trošku koulu. No, tých skeletonov najviac. Tých najviac, hej, sa bojím. Zombíci sú ľahkí, a skeletoni sa asi jedin taký enema, ktorý akože... je pre mňa nebezpečný, akože. So všetkými viem akože pracovať, ale... s tými onými, tak s tým neviem, no moc. Akože... dúfam, že neumrem. No to asi ne. Asi hovorím. Ty, aké hlboké. To je hlboké. OK, ideme. Ideme dole. Ideme dolným smerom. Tak sa hovorí. Ja neviem prečo už tak explorujem vôbec. Tu kejvku a tak dá to zmysel. OK, ale nemusím potom stávam von, no. Trošku nedomysel ja. Takto nejako, no. Hej, no. A v pohode, akože. V pohode stavám túto. Taký stavebný. Som bob staviteľ. Reálny bob staviteľ, OK. Túto je čo? Tu sú kouly. Neviem, až to ťažím vôbec, ale dobre. Hej, no. Potom je keď bude taká väčšia séria niekedy. Taká, že možno aj 30 časti, alebo 40. A to bude z novšej verzii. Neviem, akú verziu si vyberiem. Asi možno najnovšiu, možno aj uvidí sa, no. No, najnovšiu asi ne. Potom je veľa nových vecí, ktoré nepoznám. 1.8 by som dal. Potom ešte starý combat systém. To by som dal asi. Dobre som spravil tie schody, akože. Trošku aplauz by bolo. Taký aplauz, dobre som spravil tie schody. Schody mi idú robiť. Všetko na pečo, vole. Dobre. A čo je tuto? Nič. Je tu, Iron Fury. Tak, 3 Iron Ores nevadí. Až tak veľa to není, ale není to až tak málo ani. Ideme dolným smerom. V tejto verzii Bardov ešte není ani oné. Ani Nether. Bohužiaľ. Je tu iba... Better. Ne. To bol zlý vtip. Dobre. A predtým, než dám ten let's play, oné z tej novšej verzii, tak dám potom oné ešte nejakú beta verziu.
1.4 možno. Ešte keď tam. Je strašne rád proste hrať to staré verzie. Neviem prečo, proste som to proste ja. Potrebal by som oné... Iron. Iron Sky. Železo. No, cigánske železo. Alebo romské železo. Ale to je povedané tak trošku menej vulgárne. Nevulgárno povedané. Rómovia. Tam nič není. Dobre. Idem asi do piče už. Utiaľ to. Ako 7 není veľa. Ja by som chcel ako mať celú sadu armoru. Železného. Ocelového. Neocelového, ale... Železo. Hovoríme tá hore. Jedem hore. Takže áno, je to posledná časť toto. A to je taká proste taká časť, taká... Tento let's play nemá byť až taký seriózny. Bo keby to bol seriózny, tak by som normálne spravil aj 30 častí. A potom keby mať ten väčší let's play, ten z novšej verzii, tak to potom bude trošku viac seriózne. Ale teraz, aby som nestratil, lebo keby sa strátil, tak to bolo znajíč, ako na konci série. Strátiť to nebolo dobré. By nebolo vôbec dobré. Au, nevadí. Mám jedlo, by the way, tuším. Tuším v čestke. Tuším v čestke ho mám. Okej, okay, tu je čestka. Dáme si trošička webšového masíčka. Ham. OK. Tak. Sem dám... Iron. A ideme si vypáliť, vole, iron. Vypáliť iron, vole. Vypálime si iron, vole. OK, mi trošku explorovať ešte, aby sa nestratil, tak mám tu ten torč. Nejaké ovečky. Sú ovečky, ahoj ovečka. Tak veľa tých ovečiek je tu. Koľko ich je tu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, OK. Prepáčte, musel som spraviť ako tradíciu každom Minecraft Let's Play. Musím spraviť dick, takže spravil som dick z... well, no viete no. Dirtu. Taký dick, no. To je dick? Áno, to je dick. To je Benedict Cumberbatch. Benedict Cumberbatch. OK, tam je webš, ideme pre webša. Musím potom tam, že tam, učiaľ, sme vyšli, wow. OK, trošku seka. To nevadí, že to seká, lebo je to erotické, tak. By the way, mám ten book, že mi nefungujú tie zvuky. Vyzerá to tak, že to majú len alfa verzie. A beta verzie to nemajú, ten book. Ale však máte hudbu v pozadí, tam dávam soundtrack oficiálny. V pozadí, takže to je v pohode. Jej, tam je ona, tá červená, ona. Červená. Poppy flower, či ak sa to volá. Je tam aj kravička. Kravičku, na kravičku jebem, alebo nejebem. Odtiaľ som vyšiel, tuším odtiaľ, takže... Nestratím sa asi. Je to ďalší čáves, ďalší cave, lol. Ustmieva sa, chlapci. Ono se stmíva. Se stmíva, krava smíva se. Stmieva. To není vôbec dobré, chlapci. Aspoň zabijem nejakých creeperov v noci, aspoň. A zombie. Zabijem krvavé zombie. A potom dneska ešte vidie jedno video. Zo Slenderman's Shadow. Ďalší double pack vyjde, takže to...
Na to sa celkom teším, akože. Keby som mal hovoriť seriózne. Zachodám končne to let's play a... Zase tá ovca tam jebe, oné, ten strom. Strašne nadržaná je táto ovca, akože. Veľmi nadržané. Fuck off, man. Fuck off, skôr fuck off ovca, digogos. Dobre, no. Nadržané ovce, digogos. Dobre, zombíci nevidím, že by sem išli. Takže asi v pohode. Badovej je tam oný mesiac. Ten sa asi moc nezmenil, tuším. Ale nie som si teraz istý, aj poriadne. Ok, dáme sem toto. Fúha. No, no, no. Tak, máme ešte pár minútiek, tak dáme teda do 15 minút to teda. Rozhodol, že 15 minút bude dobre, podľa mňa. Alebo 14 minút, neviem. Chcel sa zabiť nejaké kreatúry. Okej, okay, hello, ovca. Veľmi erotická ovca, by the way. Máš prdel. Máš prdel, ukáž prdel. Ukáž prdel! Pekná prdel. To je pekná prdel. Dobre, ideme teraz... Skúknu, čo máme tuto. Dobre, dáme to sem. Hej, máme. Máme sexy, one sexy. Železo. Železo, chlapci. Ako rozmýšľaš, či by sa dal na 20 minút túto časť? Hej, to je celkom dobre, podľa máš najdlhšiu čas nakoniec. Čiže hovoril som, že do 15 minút by to malo byť. Tak dám tá 20 minút, hej. Do srandy. Ale nevidím žiadne, oné, žiadnych... Žiadne monštra, nič takého. To je trošku na kokot, akože. Kravičky. Ahoj, kravečka, ahoj. Ahoj. Erotiku, šen, ja viem. Wow, nejak sa na vás kúkajú. Jak za vami, koľko zvonec sa tak otáčajú, zaujímavé. Už je to v novej verzii Minecraftu, není inač. Oh. Dal nula oných. Nevadí, čo už. Ale akože keď sa priznám, tak... Mám to na easy, tak by to malo akože nejako... OK, wow, skeleton. Prvý skeleton. Ale nemá luk, ste videli, že nemá luk. Trošku bugnutý bol, hej. Trošku bol bugnutý, chlapec. Lebo videli ste, že nemal žiadny luk, chlapec. Trošku retardovaný, ale čo už. By the way. Keď tam radšej nejdem tam, hej. Well. Wow. Sa bál, že to crashne, kamo. Akože mal som problémy s niektorými alfa verziami, že crashovali. Táto mi ešte necrashol, on trošku laguje sa to. Čož není až taký problém, akože pre mňa. Keďže bude tých 20 minút, hej, som sa rozhodol. Musím dať pozor, že aby na mňa nešli nejaký oni. Nejaký eletón, skeleton. Tak. Máme 17 torčiek. By nám malo vydržať na celú epizódu. Ale po Minecraft Alpha a po Far Cry 3 by som chcel Outlast po Far Cry 3. Ale neviem akože, či to vôbec niekto bude kúkať, lebo akože Minecraft má trošku views. Nejaké 4 to mal, či posledné predošlé video. Alebo 3, ale nejak tak. Keď to je viac ako 0, tak je to dobré pre mňa akože. Akože, ja by som zaslúžil aj viacej akože. Mám anglický kanál mám aj, a tam má jedno video 1000 zanutí. Od anglický kanál sa volá, že Coolzen 444. Po tento slovenský je 333, tak ten anglický je 444. Takže tak, no. Po anglicky viem celkom dobre ja. A preto mám. Ten anglický kanál má 62 odoberateľov, takže anglické videá mi lepšie idú, hej. A
by the way, to nemám žiadne gaming videa, mám to iba memy. Takže preto to má veľa zhľadnutí niektoré tie videá. Mám tam memes na mom anglickom kanále. Memes. Áno, memíky. Mremíky. Mremíky. OK. What the fuck is this, vole? To čo je tuto? Nejaký veľký cave, akože, zaujímavé. Prejdem trošku explorovať. Je, zombie, je tam konečne nejaký kombat, ty kokos. Hello, zombie. Zombie, zombie. Cranberries, zombie. OK. Dobre, dobre, dobre. Takže. Teraz explorujem. Implorujem skôr. Spider-Man, to je Spider. Spider-Man. Japonský Spider-Man. Ešte fakt existuje japonský Spider-Man, by the way. Tak hovorím, že existuje. Spider-Man. Spider-Man. Wow, kámo. Je dva aj na mňa, ahojte chlapci. Ste pekní, ste pekní. Ste veľmi pekní. Hujo, jump. Jump kill. Tomu sa hovorí, že jump kill, vole. OK. Traja zombíci, hej. OK, je čas trošku sa... Trošku ich tauntovať. Tu máte dirt, chlapci, tu máte dirt, lol. Čo pôjdem za chvíľu zabiť ich, len teraz pôjdem. No viete, čo pôjdem teraz. Zdialiť sa, ideme zabiť. Au. Prasco, nestoj mi v ceste, ty kurva sprosta. Dobre. Tak. Troch zombíkov zabitých bez veľa damage, takže to je dobre. I krávy sa tu, one, teleportovali, lol. Návrat teleportujúcich kráv, chlapci. Ja som vedel, že ešte žijú. Teleportujúce kravy. Legenda teleportujúcich kráv. Kámo. Ja som vedel, že ešte žijú. OK, dobre, ideme teraz späť domov asi, ale niečo takého, neviem. Alebo ideme späť domov. Prišiel by som ako späť domov, hej. Teleportujúce kravečky majú veľké cecičky. Dobre, potrebujem trošku... Keď kúkam sa, či po mne čo nejde, ale asi ne. Zombíci a dvaja skeletóni, OK. To by som nechcel radšej bojovať s dvomi skeletónmi. Bo to by som asi umrel, hej. No záleží, či sú blízko vás, alebo sú ďaleko, no. To záleží od toho skôr, no. Keby lepšie blízko, by som mohol zabiť obi dvoch, hej. Ale kto vie, no. Strom. Pekný strom. Ako som hovoril... Tak som hovoril, tak bude dneska ešte jedno videjko. Bude Slenderman s Shadow. Budem hrať tuším 7 Street a Claustrophobiu. Taký double pack, sa budem trošku vraciať k tomu. A tým pádom budeme vracať. Budem vracať od strachu. Ináč neviem, či existuje vracanie od strachu. Teraz akože priznám, že neviem. Krásne toto. Wow, what the fuck? OK, sorry, som nechcel. Spravil som screenshot, ale omylom som spravil aj full screen. Som nechcel. To stáva občas. Máme screenshot, máme aj sex shot a máme... Hej, to je super podľa mňa. OK, teraz je čas zhrnúť ten náš let's play. Aký bol... Bol horší než tie predošlé. A tiež sme mali domček v jaskyni. Mali sme dve časti armoru. Zabili sme zombíkov, creeperov a jedného skeletona. A v crafting table sme robili nejaké veci. Veľa oné. Explorovali sme caveky. Videli sme
teleportujúce kravy a videli sme aj nadržané ovce sme videli tiež aj. Takže bol celkom úspešný let's play akože. Také 4 časti, hej. Takže taký krátky let's playík. If you know what I mean. No a to je to z tohto videa. A čus.